My sme boli tí, ktorí podpisovali to vaše hodnotenie a pripísali k tomu ešte nejaké body z našej pozície. Máme to samozrejme overené, sčítané a výsledky v tomto týždni sú takéto. Na 5. mieste dobojovala a vo voľbách skončila na 5. mieste Utorková Ivička. Ďakujem. Teď to niekto řekl, to najlepšie až na konec. Na 4. mieste sa ocitá naša bledomodrá Sara. Tak mne osobne to nevadí, že som skončila na 4. mieste. 3. priečka patrí, aj keď s nevhodnou blúzkou, pondelkovej Natálii. Ja sama za seba, ja by som si dala pokojne aj výhru. Na druhú stranu sa mi páčili aj iné baby. A obhájí Ivička svoje víťazstvo, alebo ju trafne Judit, ktorej to minule o vlások ušlo. Tak na prvom mieste v tomto týždni s témou prezidentka, ktorá získa ešte 500 eur, sa teda umiestnila na tomto prvom mieste. Euka, ktorá obhájila druhýkrát víťazstvo v nákupných maniačkách. A Juditka, ktorá obhájila druhýkrát druhé miesto. Ďakujem. Gratulujeme. Určite ma to veľmi potešilo, pretože každá sme s tým sem prišli, že vyhráť za súťažici. Tak, dievčatá, veľmi vám pekne ďakujem. Asi ste vložili do mňa tú dôveru. Aj vám veľmi pekne ďakujem. Ale ja by som moju výhru aj tak darovala tebe, pretože ty ju potrebuješ viacej a aby si si to so synom užila. Ďakujem. To je od teba pekné. Ďakujem. Už zasa. Vieš, že som svoju výhru darovala, ako mňa tie peniaze nezachránia. Ja nie som tak finančne na to odkázaná a myslím si, že po týždni strávenom s ňou, ona si tie peniaze zaslúži a ich potrebuje, aj si ich hada môžie. Je to z peniažky, určite zase pôjdu bokom, lebo to svoje bývanie, ktoré už chcem mať za chvíľu, dúfam, že sa mi podarí, tak v tom mi určite pomôžu.